Ahojte, ahojte, ideme pokračovať v hre Pathfinder Kingmaker a momentálne sa musíme hlavne rýchlo vyspať, pretože po návrate z predchádzajúcej akcie sme to ešte nestihli. A predtým, ako sa poberieme ďalej, pripomenieme si, v akom sme stave. Máme 31. Erasta a tu nám máme 9-dňový job a tu nám trpaslík má 60-dňový job, takže zhruba o 9 dní maximálne by sme sa mali vrátiť naspäť s tým, že ešte tu máme tento projekt, ale ten vyžaduje dosť veľa prostriedkov a toľko proste teraz nemôžeme alokovať. Navyše jubilost sa môže o pár dní hodiť, takže počkáme si, kým Octavia dokončí, čo má. A to je viac menej všetko momentálne. Aj keď samozrejme mohli by sme mať ešte nejaké budovateľské tendencie, povedzme v tejto druhej dedinke, ale o tom by som povedal, že potom. Vydáme sa teda do divočiny a ešte predtým by sme možno mohli pozrieť, že ako sú na tom naše postavy s inventárom. Čiže ja sa cítim byť dobre vybavený. Jubilost by povedzme mohol dostať nejaké základné kúzla, ktoré je schopný použiť. Keď u ňoho je to zložité, lebo ako alchymista myslím, že toho až tak veľa nemá, ale je schopný liečiť, to je pozitívna vlastnosť. A je dokonca schopný používať so skillčekom väčšinu čarovných paličiek. Aha, a štít, to je dobré. Tomu dám. On to podľa mňa potrebuje. Fireball. Dobre, toto nie sú také zaujímavé veci. Možno by sme mu mohli dať nejaké liečenie základné. A to by mu mohlo viac menej stačiť. Ešte také ďalšie alchymistické veci. No, myslím, že to je v poriadku v celku. Bez toho sa vieme zaobísť, ale mohol by povedzme robiť. Aha, to má s čekom. Tak nič. Dobre, necháme to zatiaľ tak. Však cestou určite niečo nájdeme. V poriadku. Takisto v poriadku. Toto sú zaujímavé veci, ktoré by som možno podaroval tu na... Aha, to nie je takto jednoducho. Aha, to on nemôže použiť.
dobre vedieť, čo je toto. Prekliatie. Prekliatie by použiť mohol. Dobre. No, tu nás sú naše dve nové postavy. Myslím, že... Aha, to nepomôže, keď... A toto? To pomôže. Dobre. A Miri. Celkom slušne je na tom. No a tu povedal by som, že v rámci možností. A takto, dobre, takže to by sme mali. Teraz by sme možno mohli pozrieť nejaký ten obchod. Či náhodou nemáme dosť peňazí na to, aby sme si kúpili ďalší nejaký zaujímavý artefakt. Mňa tak napadá, že kam asi pozrieť, len otázne, či na to máme. Náš najlepší artefakťák je tu na Hasuf. A po čom pasieme? No. Máme slabých 10 000 a on tu má také všelijaké pekné amulety. Hlavne. Napríklad bonus k Nature. Alebo bonus k zvieratku. A potom napríklad bonus k pascám a pakľúčom. A ďalej bonus k lovu. Len to všetko sú väčšinou veci, ktoré sú dosť drahé. A samozrejme 25 tisícový Bag of Holding, na ktorý ešte dlho mať nebudeme. No, tak to vyzerá, že zo všetkých tých zaujímavých amuletov asi nemáme na žiadny. Plus jedna kľúku a plus dva k Nature. Toto by nemuselo byť zlé, ale naozaj momentálne ešte na to asi nemáme. Takže musíme sa uskromniť a vyraziť na cestu bez umelých posíl. Ďalšou otázkou je, že koho so sebou? No, od Jubilosta vieme o nejakých ruinách trpasličích, to znamená, že možno by sme mohli so sebou zobrať aj Harima. Jubilosta myslím, že tiež. A Jubilost má aj tú výhodu, že vie robiť kyselinové bomby. A zobral by som ešte asi Amiri. A miesto Linzy Harima, čiže mám dvoch liečiteľov, jednu pomocnú liečiteľku. Ona má kyselinovú zbraň proti trolom a on má kyselinové a fireballové bomby. Valéria ako tank môže chytať veľké poškodenia, no a bezo mňa to nejde. Takže môžeme takúto zostavu použiť. A kam teraz? No,
Tu je taký problém, že hra vám to priamo nikdy nepovie. A je to dôležitá metaherná informácia. Takže Sorrow Flow máme za sebou, pohoda lesná. Možno sme ešte mohli ísť pozrieť tie baby. Toto sa musí odomknúť samé a tu nie je nič také nové, ale v podstate ešte teda áno, môžeme ísť pozrieť tie dve tieflingice. Konec koncov ich dom je hneď vedľa nás. Tu nás sú tí traja tieflingovia, ktorých sme stretli v Sorrow Flow lokácii. Skúsme s nimi dať reč. Pozrite, sám barón. Myslel som, že fajnoví ľudia sa nevyskytujú v domoch svojich poddaných. Odpustite mu, vaša výsosť. On má veľkú papuľu. Takú veľkú, že keď ideme niekoho navštíviť, jeho jazyk vojde prvý a drísta blbosti niekoľko minút pred tým, ako sa objaví zvyšok jeho hlavy. Ako vám môžeme pomôcť? Nehovorte, že nemôžete, že nemôžeme. Povedzte mi niečo, ako ste našli disk zatmenia. Á, zase ten istý príbeh. Išli sme nocou v úplnej tme. Stratili sme sa. Potom sme pred sebou zbadali svetlo, čarodejnici alebo bosorkin dom. Pošli sme dnu a ona povedala, že sme blbci, ktorí si nevedia dať pozor na jazyk a vyhodila nás. A disk sme našli v podstate náhodou. Stretli sme nejakého toho pocestného cestou a ten nám dal prastarú kroniku, kde sme sa o ňom dočítali. Aha, no povedzte mi niečo o sebe. Kedykoľvek. Čo ste vlastne, kamoši alebo príbuzní? Že boli naraz unesení nejakou potvorou, ktorá krmi svojim potomkov iba tieflingami. Takže sa stretli v hniezde tej oblúdky. Ale ušli. A ten vták, aký si ich naháňal po celom keleši a chcel po nich, aby vrátili poklady, ktoré ukradli z toho hniezda, pokúsil sa ich žalovať, ale sudca nehovoril vtáčtinou, no úžasné. Odkiaľ poznáte Kalike? Naša staršia, ona je najlepšia. Poznáme ju veľa rokov, aj keď sme najprv nevedeli, že je tiež tiefling. Raz sme pripravili kopu sladkostí a chceli sme ich predať. Sedeli sme na ulici
pretože vás nepustia na trh bez poplatku. A vtedy sa zjavili chlapci a dievčatá v krásnych šatách, zjavne boháči alebo šlachta, a s nimi baba s jantárovou kožou, taká krásna. Chcela od nás kúpiť nejaké sladkosti, ale jej priatelia na nás zazerali a odviedli ju preč, a to bola Kalike. Ona iba predstierala, že je Asimar, používajúc ilúziu, a Elky sa do nej zamiloval. OK, neskôr nás našla, kúpila naše sladkosti, začala nás sledovať, volala nás sladké zuby odtedy. Bez nej by sme boli stratení. Prečo ste odišli z Kadíry? Kvôli kultu sumračného kvetu? Uznávajú Sarenre pre šamšír, ktorý drží v ruke, nie pre jej milosť a láskavosť. A považujú nás tiflingov za korisť. Takže boli nakoniec obvinení dokonca z konšpirácie. A vlastne Kalike ich odtiaľ evakuovala. A ako sa vám tu žije? Všetko je také divné. Zem je studená, stromy zelené, až bolí na ne pozerať. A ešte aj obloha je zvláštna, ako keby sme boli v inom svete. Každý deň nachádzame niečo nové, je to bohovské. Ale aj tak je škoda, alebo shame, hanba, že je tu stále tak zima. Ale aspoň sa to tu mení. Je to prekrásne. A tu je každý svojim vlastným pánom, aj banditi na cestách. No dík. Čaute. No dobre, tak sme si pokecali a ideme. Ale čo je tu? Med. Ďalší med. A tu je čo? Všeličo. No. Že by ďalší med? Nie. A to je tá poéma. Dobre, necháme tak zatiaľ. In due time. V tej kanerách. No to vyzerá na dlhší dialog. Dobre, zatiaľ to nechajme tak. Čože? Task for Sweet Teeth? Čo to je? Však sme sa ani nerozprávali. Máme zbaviť KSI, teda no tie dve prítomnosti tých dole? Moment. No môžeme. Skúsme.
Nemohli by ste pre mňa niečo urobiť? A cesta cez Warhold na Town Peak je dosť blbá. Skúste nájsť lepšiu cez Shrike Hills. To je dobrý nápad, na mape si ukážeme prečo. Tak... Výborne, chlapci. Čaute. To je pekné, čo idem jej to. Oznámiť, že sa mi to podarilo, možno za to sú body. Tuším, takto sa dá prepnúť na druhú. Dobre, pokecáme si s nimi inokedy. Ale v každom prípade na mape si ukážeme, čo som vlastne tým tieflingom povedal. Takže túto zostavu berieme, ako sme povedali, a ideme do divočiny. A najprv si povieme, čo som povedal tieflingom, a potom si povieme, kam ideme. Takže, tuná je Talon Peak. A do Talon Peaku sa ide niekade tadeto zadkom. Vlastne cez Warnhold a ja som im povedal, aby našli nejakú lepšiu cestu. Možno, že toto je ona. Už. Čiže, aby sme nemuseli ísť tadeto za dom, tak nejaká lepšia, ktorá nám skráti nástup k týmto veciam. Takže, tam som ich poslal hľadať cestu a teraz čo tu na no. Takže, čo vám hra nepovie a na čo som musel prísť je to, že po začiatku Troll Troubles sa v niektorých lokáciách zjavia nové udalosti, veci, postavy a tak ďalej. A my sme to zažili s Jubilostom, ktorého sme vlastne po začiatku Troll Troubles vymákli tu na v tejto lokácii brod cez skunčú rieku a predtým tam nebol. A takýchto vecí sa kvôli tomu, že začali Troll Troubles, stane niekoľko. Teraz je otázka, že kde tí troli vlastne sú. No, v podstate ono nás to posiela, keď sa nad tým zamyslíme, sem kdesi dole. Že odtiaľ to tá nymfa nás poslala sem. Hej? Čiže ako keby sa to tu na niekde odohrávalo, aj keď je pravda, že Narlmarchis sú aj tu hore. Hej? Toto celé vlastne za touto cestou zhruba. Všetko toto zarastené, kde sú tie lesy, sú vlastne Narlmarchis. Až na toto. Takže po rieku, hej, toto a asi aj toto. Aj toto. Všetko sú Narlmarchis. A dá sa povedať, že niekde tam sú tí troli. Akurát, že toto tu máme celkom prechodené a nevieme o ničom, tak ešte by mohli byť tu na tejto obrovskej neosídlenej oblasti alebo niekde tu na juhu.
No a mohli by sme teda urobiť také niečo, že odhadom tuná je málo pravdepodobné, že by niečo bolo, lebo to máme celkom dobre prechodené, aj keď je pravda, že mohlo by sa niečo zjaviť, ale obrovskú porciu tej oblasti prechodenú nemáme a tá leží týmto smerom, vlastne toto, čo tu máme nepreskúmané, smerom k Verdant Chambers, tuná a tuná na juh. Takže ja by som povedal, že poďme tam. A asi by som toto prepojil a keďže už sme toto skúsili, aj tu sme už myslím boli po začiatku Troll Troubles, a tak by sme mohli ísť vlastne sem. No tu asi nič nebude, však uvidíme, že kam sa dostaneme. A prepojil by som teda túto cestičku. Takže poďme sem. A 9. musíme byť naspäť. Á, Random Encounter, tak poďme. Takže náhodný Encounter. Ajaj. No, urobme to takto. Požehnaj. Daj si na seba štít. Takto. Dobre, a teraz to chce kyselinku. Moment, táto má kyselinku, lebo ona má sekeru, ktorá dáva poškodenie kyselinou. Takže Amiri, postaraj sa prosím ťa o tohoto. A my sa ešte postaráme o tohoto. A ešte by tu jeden mal byť, tuším. No, Dalton, starší polelf stojí predo mnou. Jeho vlasy vybielené slnkom svedčia o skúsenom cestovateľovi a seba dôvera, s ktorou drží luk, o skúsenom bojovníkovi. A jeho vospony rôznych vecí svedčí o tom, že bude aj obchodník. Prekliatí troli. Skoro sme zdochli už od toho smrádu. Takmer ma dostali. Odkedy sa troli neboja ohňa? Našťastie sme mali pár fľašek kyseliny. Vďaka, že ste sa zjavili včas. Ktokoľvek vládne tejto krajine, sa dosť málo stará o jej bezpečnosť. Prednedávnom boli cesty bezpečné a teraz sú ponechané na pospas trolom. Ale kde sú moje dobré spôsoby? Som Dalton z Milonu a som obchodník. A kto si ty? Ja som tunajší vládca a máš pravdu. Uvidím, čo sa dá robiť, aby sa stali cesty znovu bezpečnými. O, prosím o prepáčenie, vaša výsosť, ale títo troli sú ohrozením pre každého. Napadli niekoľko dedín, zničili niekoľko mostov a plašia obchodné karavány, horšie ako banditi. Ak chce vaša výsosť vyriešiť tento problém, poznám mága, ktorý býva neďaleko, čas od času mu predávam chemikálie na kúzla a je expert na trolov, ktorý sa mohol by vedieť, prečo zrazu sú odvážnejší a ohňovzdorní.
povedz mi viac o tom mágovi. Volá sa Bartolomiu, nie je zlý človek, je vždy zdvorilý, ale je s ním niečo zvláštne. Dom má obklopený pascami s jednou bezpečnou cestičkou pomedzi ne. Nebojí sa trolov ani banditov. A keď na vás pozerá, tak ako keby vás skúmal. Ako keby zvažoval, že sa do vás nabúra, aby videl, čo máte vnútri. Sú cez to ešte nejaké iné nebezpečia? Troli nestačia, ale počul som, že sa tu usadil hodak. A odtedy obchodníci chodia radšej lesom. Označím vám jaskyňu na mape. Nikdy som nebojoval s hodakom zatiaľ. Si z Mivonu, čo tam hovoria o novom panstve? Keďže bol Mivon založený s Warlordmi, ktorí sa odmietli skloniť pred novým vládcom a ušli z Brevoju, tak síce nie sme Brevojania, ale naši ľudia a tunajší ľudia majú veľa spoločného. Sme v podstate vzdialení bratranci. A myslím, vítaní bratranci nie je taký, na ktorých by ste radšej zabudli. Vidím, že si skúsený obchodník. Čo by si povedal na fungovanie exkluzívne v mojom v mojej krajine. Nechápte ma zle, vaša milosť, ale mám v Brevoji rodinu, takže musím tam za každým odskočiť. No dobre, ale cesty sú nebezpečné. Navrhujem, aby si počkal v hlavnom meste, kým ich zabezpečíme. V regióne je dosť veľa obchodných príležitostí. Ak sú veci také zlé, tak dobré, môžem tu načas zostať. Tak veľa šťastia. Dostali sme aj nejaké pozornosti. Fajn, super. Chalan sa doliečil zjavne. No. A nová úloha. Obehme tých trolov. Celkom dobre sme obišli, treba povedať. Povedal by som, že vynikajúco sme obišli. Asi by som pobehal lokáciu, lebo však môže sa ešte niečo nájsť, nejaké prkotinky. All according to plan. Aha, čiže toto im zabraňuje v prejazde. No, oberať o veci ho asi nebudem. In due time. Keby sa tu ešte našla nejaká vec na tej mape, nebolo by zle. Ako, bolo by fajn, si osobne myslím, keby na tých mapách boli nejaké náhodné predmety, ale zjavne nie sú. Dobre, škoda. Zajemneme si to. Jeden nikdy nevie. Aj tak by ma zaujímalo, že čo má v tých veciach. Žrádlo. Čiže nič také extra. Uvidíme.
Ale neprotestujú proti vykradnutiu, to znamená, že... Predsa len. A poďme ďalej. No, a v rámci onoho idenia ďalej si pozrieme denník a pozrieme si mapu. Čiže toto je ten Bartolomiu, to sme vedeli. Ja by som pokračoval touto cestou, čo nemáme prepojenú sem. A Hodagovo hniezdo je tu, takže potom by sme mohli potiahnuť prieskumnú cestu možno ešte sem. Niekde, kde sa bude dať... No, však uvidíme. A ešte denník si pozrime, čiže... Nature of the Beast, máme ísť za Bartolomejom. Amiri má upgradenutý quest osobný. A ďalej nič. Fajn, super. Takže by sme mohli ísť ďalej sem. A tady to. Náhodný encounter. Enemy approaching. Dvemerket. No dobre. To tu vie požehnávať. Tento. Takto. No dobre, takto. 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 Takže pomohol som Dvemerket proste nejakej mačkovitej potvorke. No dobre. Jediný problém, čo tu vidím, je, že tu na náš kamarát je mierne pošramotený. A mal tu niekto tú liečivú paličku? Má, no on. Dobre, ale zatiaľ kúzla má, tak by som asi použil tie. Toto stačí. A neviem, kto má najväčšiu... Nature, ale... Amiri, jasne. Takže poďme ďalej. Dobre, a teraz ideme
znovu navštíviť ďalšie miesto, kde sme už boli. Ja by som radil takto, že keď to teda hráte, tak si vedte záznamy, kde ste boli pred, po určitých udalostiach, aby ste zhruba vedeli, že s čím počítať. Takže tu sme boli pred Troll Troubles, ale počas nie, tak oplatí sa tam asi ísť. Podobne ako ten brod, hej, sa zmenil, tak možno aj tu sa niečo zmenilo. Fajn. To sme videli minule, tuším. Aha, Havino. A priateľský, že by sme mali ísť za ním? Jubilost zjavne nestíha. That is not far. Čo zavíjaš, chlape? Here I am. See. Aha. Aha, týpek. Nekundajo. Takže asi si to uložíme. Takže išli sme za divným vlkom a vyšli sme na vrchol kopca, kde bol Černoško, ktorý sedel pod kríkom. Vlk pribehol k nemu a posadil sa neďaleko, dýchčiac. Get lost, dog. You're not needed here. Koho si to priviedol? Pýta sa chlapík vlka. Vypadni, pse, netreba ťa tu. Že vyzeralo to, ako keby ho chcel udrieť, ale ten Havino sa o to vôbec nestaral. Chlapík sa postavil a zbadali sme krv na pravej strane jeho kožených nohavíc. Je veľmi vysoký, opiera sa o luk, jeho poranená noha sa zľahka chveje a pravá strana jeho nohavíc tmavne od čerstvej krvi. Na týpkovi nevidno, že by prejavoval bolesť až na to, že zviera čeluste. Ekundajo. Ja som Selurin a vládnem v tejto krajine. S radosťou ťa spoznávam. Are you decent? Že či som decentný. Ale teda slušný. Krvácaš. Musíme ťa ošetriť. This wound isn't the deadliest. Už som to ošetril. Toto nie je smrteľná rana. No dobre. Sme kamoši. Čo tu robíš? Sitting. Waiting. Hunting. Sedím, čakám, lovím. A koho možno ti môžeme pomôcť? Alebo tá takto. Lured your curiosity. Saves me right.
No, hovorí ako Apač. The name's Ekan Dayo. Ekan for decent ones. Used to be a carpenter in the Bissell Hill village. Trolls attacked, killed everyone but me. We'll show them that was a mistake. Takže bol tesár v dedine Bristol Hill, napadli ich troli, zabili všetkých okrem neho a on im ide ukázať, že to bola ťažká chyba. They all deserve death. Kargard most of all. Rock troll. He led them. Zaslúžia si smrť a zvlášť Kargard, čo je kamenný troll, ktorý ich vedie. Dobre, čiže... Ako môže tesár efektívne loviť trolov? You were not always a baron. Here, I was not always a carpenter. Nothing to lose anymore. Ty si nebol vždy barón, a ja som nebol vždy tesár. Ekun pozerá kam si cez o mňa. A nemám čo strátiť. Prečo sedíš tu na kopci? Troll feet often followed this path. Can't hunt them anymore. That's why I wait. They will come here eventually. Čiže troli chodia po tomto chodníku. Nemôžem ich viac v podstate naháňať. A preto čakám. Oni prídu. Ako si prišiel k tomu zraneniu? I've been hunting trolls until they have hunted back. The wound can't stop the hunting. Just slows it down. Lovil som ich toľko, až ma začali loviť oni. Rana ma nezastaví, maximálne ma spomalí. A vieš, že miestni troli sa neboja ohňa? No, didn't. Fire arrows couldn't murder them. Now I know the reason. Had no chance here. Can see it now. Tak práve sa to dozvedel. Tiež lovím trolov. Pridáš sa? Takže vyzerá, že je rád, že dostal túto ponuku. We'll mark on your map all the places where troll feet tread the land. Troll's lair must be somewhere nearby. Aha, trpasličie ruiny. Zaujímavé, takže dozvedeli sme sa tri lokácie, kde by mohli troli byť. The spirit is strong, but the body falters. We'll follow you wherever you need, but this wound must be tended by healers in the capital. Don't want to burden. Takže budeme nasledovať. Ale musí si nechať ošetriť zranenia v meste, teda vlastne v tej našej dedine. Nechce byť príťažou. One more thing before we go. Troll feet tread this path often. Would like to stay here until they appear. Jasne, v pohode. Myslím, že otázky sme už vyčerpali. You have my respect, but the answers shall be postponed. Swear by Torag the time for question will come after Kargard's last breath is drawn. One more lost soul, moaning, suffering from despair. Cast away the false light of the Torag's forge and see the verity in Grotus's moonlight. Ďalšia stratená duša, skuvíňajúca zúfalstvom, odožeň falošné svetlo Toragovej vyhne a vzhliadni na pravú tvár Grotusovu, povedzme.
Dobre, ja si myslím, že môžeme to takto vyriešiť, že rozprávať sa vzaj budeme neskôr, tak a poďme teda vyčkať na trolov. O 3 hodinky trolíci došli, že tohoto by sme mali ako prvého zamerať. No, mohli by sme urobiť takú vec, že pošleme napríklad Amiri domov a vezmeme Ekundaja, aspoň zatiaľ. Aspoň uvidíme, že aké má schopnosti a podobne. A teraz by sme ho mohli preliečiť. Ja by som mohol požehnať. Tak. A idem pozrieť potom Drastikovi. Dobre. Čiže po ňom a po ňom Valéria by mohla tuná a trpoš tiež. Aj, aj. Takže teraz potrebujeme tu na bombičku. No a ešte jednu bombičku potrebujeme. Tak. No blbé je, že tu na... Christian je na tom, povedzme, že nie veľmi dobré. Takže by sme mali... Yes, I'm still here. How may I help? Tým, že tu nemáme nemrtvú, tak našťastie nemusíme veľmi kalkulovať. Confide in me. Smagritium Turinos. Dobre. No a mohli by sme ísť niekam. Ja len neviem, že či sa netreba aj vyspať pomaly. Ani tak nejde o to, že by mali málo kúziel, ako to, že už sme dosť dlho na ceste. Bez oddychu navyše. All according to plan. No, je tu vidno stopy nášho predchádzajúceho pôsobenia. Dobre, takže si uložíme.
Pozrieme si. Aha. Takže Ekundajo nám dodal nejaké ďalšie možnosti. Dobre. A teda mohli by sme sa utáboriť, pretože mám takého škaredého feelinga, že už sme na ceste dosť dlho. Je 1.9.37, to ešte nie je až také celkom zlé, lebo prvé, lebo sme pred pár hodinami teda vyrazili. Dobre, však 7 minúte to mám, tak pokračujeme pomaly. No a podľa Ekundaja by mohlo byť niečo teda tuná, tuná alebo tuná. To je celkom fair, len teda ako sa tam najideálnejšie dostať. Ono by sme mohli použiť tento priechod, ale ja by som povedal, že ešte by som natiahol kúsok cesty k Verdant Chambers, a potom by som sa začal vrácať, lebo stačí mi byť doma toho 9., keď sa bude rozhodovať o tom evente, ktorý mal vtedy skončiť. Takže mám niekoľko dní, môžeme sa venovať skúmaniu. Tak poďme. Mhm. V zásade chceme sa dostať do blízkosti Verdant Chambers a nájsť priechod cez rieku. No, sme unavení, poďme. Tu sa vyspíme, keď to dobojujeme. Takže požehnám. Tak a ideme hľadať. Aha, Sentinel, veterán. Tak dobre, však vyrobíme s nimi krátky proces. Yes? Primitives! I grant you death. Á, to ich je docela dosť. No, bolo to také nenápadné, by som povedal. My strength fades. Your life ebbs low. Mhm. A teda tradične prehľadáme celú oblasť. In due time. Aj keď opäť u týchto náhodne generovaných stretnutí tam väčšinou nie je vôbec nič. Vlastne asi nepamätám, že by som niekedy na mape náhodného stretnutia niečo našiel. Ale ani len bylinky nie, to je tá sranda. Ah,
are. Dobre, takže myslím, že môžeme uložiť a pokračovať v oddychu. Takže rozložíme táborisko. No. A myslím, že taký Ekundajo bude lepší lovec. Takže on má plus 8. A Ekundajo plus 11. Takže je zďaleka najlepší lovec. Výborne. Teraz kamufláž. Zďaleka najlepší som ja. Varenie z toho zvýšku. Náš alchymista. Trpoš. Je dobrý strážca. Toto tiež nie je zlé. A klasicky takto. A skúsime Haggis. Je pre trpoša. Toto je tuším Lindsay. Skúsme cibulovú polievku, že či náhodou niekto z nich to nezvykne. Everyone is striving somewhere, wanting something, fighting for something, like the silly fuss of little blind mice. But you fight beside us. Is this because you don't understand your own god's teachings? Or perhaps there's wisdom in participating in worldly matters? No dobre. Takže zjavne sme celkom slušne pochodili. Selurin, prv ako pôjdeme ďalej, chcem ti niečo dať. Lektuaríke. Mohol by robiť radšej liečivé. Vďaka. Čau. Takže cibulová polievka je obľúbeným jedlom tu na nášho alchymistu. A ideme ďalej. Áno, takže tady tu sa asi ide k Verdant Chambers a tady tu sa ide cez rieku. Takže išiel by som na druhú stranu rieky. Toto necháme na niekedy dosť inokedy. A išli by sme pozrieť najprv tieto bližšie končiny. Prečo bližšie? Pretože chcem ísť sem za tým čarodejom, že čo mi k tomu vie povedať. A nechcem stratiť príliš veľa času cestou kto vie kam. Takže na druhú stranu rieky a poďme sem najprv asi. Takže koboldí chodníček. Kopce vyzerali pekne, dokonca ako keby nás vítali. Žiadna sivá hmla a žiadny opar. Len sme si tak išli chodníkom a vyžívali sme sa pohľadom na malé biele pyramídy, ktoré boli postavené s kamienkou. Moment, s kamienkou? Wow. Tak s kamienkou nie, ale z vyleštených kostí. Pozdĺž cestičky v tráve boli postavené pyramídy z vyleštených koboldích pozostatkov. Priviedlo nás to k rozmýšľaniu, či je rozumné nasledovať cestu, ktorá je značená samotnou smrťou.
No ale tak samozrejme, čo iné nám zostávalo, ako pokračovať. Nesnažili sme sa myslieť na to, kto a prečo vyleštil koboldie stavce. A tak sme rýchlo pokračovali smerom k bledým vrchom. Netrvalo to dlho a došli sme k horskej rieke, cez ktorú viedol most. Fajn, most. To bolo trošku prehnané pomenovanie, pretože to bola proste halus o hrúbke ramena, preložená z jedného brehu na druhý. Mohla byť dostatočná pre kobolda, pretože na druhej strane sme zase videli takéto kostené pyramídy, ale rozhodne nevyzerala natoľko pevná, aby niekto z našej partie po nej prešiel. Preskúmali sme lepšie tú vetvu. A vyzeralo to, že pre tú vetvu svedčí aspoň to, že vyzerá dosť pevne. Ale to jej nezabránilo sa prepotať a pretáčať. Takže v konečnom dôsledku by nás zaujímalo, že koľko koboldov sa zošmyklo a našlo hrob v ľadovej rieke. Preskúmali sme aj rieku a zistili sme, že rieka je dosť hlboká. Už pri okraji som nedočiahol rukou na dno a samozrejme bola aj ľadovo studená. Takže kto to skúsi? Tu je slušná obratnosť, tu je slušná atletika a sila. Ja by som možno vybral Ekundaja. Ktorý to teda skúsil, ale ako postupoval po halúzi, začala sa pod ním natoľko trepotať a prevrácať, že nič inému nezostalo, ako preskočiť na druhú stranu. Aj sa mu to podarilo a na druhej strane našiel v kríkoch odložený rebrík, z čoho sme usúdili, že koboldi cez rieku prechádzali takým spôsobom, že ten najobratnejší z nich prešiel po halúzi a potom prešli po rebríčku, ktorý prehodili cez rieku a stiahli ho naspäť. No a došli sme na koboldie pohrebisko, kde bola obrovská socha, postavená zase samozrejme z kosti a zobrazujúca dráka. Celá bola tak postavená, že po vybratí jednej kosti sa mohla kedykoľvek zrútiť. No a zrovna taká zle uložená kosť tam bola a udrela nám do oka. Rozhodol som sa rešpektovať koboldiu svätyňu. A opravil som tú kostičku, ktorá to všetko držala pokope a hrozilo, že sa to celé zrúti. A vnútri tej sochy som zrazu našiel smaragd. Vyzeralo to, ako keby koboldi duchovia sa nám chceli odvďačiť za opravu tej sochy. Fajn, takže to máme za sebou a vrátil by som sa a pokračoval sem k tomu mostu. Výborne. A predtým, ako pôjdeme ďalej na juh, tak sa ideme porozprávať s tým mágom, že čo vie o troloch. I tire. Time to search for the spot to rest. Dobre, dorazili sme tam unavení, tak by som to rovno využil na vyspanie sa.
môžeme nechať. ...14 hodín, celkom dosť, no ale tak čo už. Dobre. No a poďme teda... ...k Bartolomejovi. All according to plan. In due time. That is not far. Ahoj, vieš niečo o miestnych troloch, ktorí sú odolní proti ohňu? Nikdy som nepočul o ničom takom, ale ak je to pravda, tak musím prehodnotiť moje obrany. Vaša výsosť, obávam sa, že musíme túto konverzáciu prerušiť. Pred chvíľou sa do jednej z mojich ohnivých pascí chytil trol, a zostal nezranený. Predpokladám, že je to šanca preskúmať jeho mŕtvolu a lepšie sa a tým byť schopný lepšie odpovedať na tieto otázky. Žiadam vás o vašu ochranu. Prosím, poďte za mnou. Jasne. Who will prevail? Does it matter? Takže požehnáme, alebo na čo, rovno zaútočíme. Keby sme to bez toho žehnania veľkého absolvovali, nebolo by zlé asi. A tu na by mohol Bone Shaker napríklad. Dobre, a samozrejme kyselinku. Dobre. Tak pri najhoršom stále sú zraniteľní oceľou a kyselinou. Poďme sa teda pozrieť, prečo tento tvor stratil svoj rešpekt pred ohňom. Na hrudi trola bol symbol kováčskej nákovy obkolesený nejakými trnistými halúzami. A toto je teda tá príčina, prečo jeho meso nechcelo horieť. A Harim si to tiež pozrel a povedal, že vie rozoznať ten prekliaty symbol. Je to Toragovo kladivo. Je to boh, ktorý zanedbáva aj svojich najvernejších nasledovateľov. Neviem, prečo to kladivo je dekorované trňmi. Ale že to tak pristane tomu zradnému bohu. A Ekundayo si myslí, že to môže byť buď nejaký tajný symbol, alebo úmyselné... úmyselná svetokrádež alebo také niečo.
a Bartolomiu to vyrezal, ten symbol, že to musí preštudovať a dal nám kľúče od svojho laboratória. Celkom zaujímavé. Pozrime si ho. Aha. Laboratórium bude asi ten domček tuto hore, do ktorého sa nedalo dostať. Výborne. I believe I found... Aha, tajné dvere. To si pozrieme. Mhm. No, uložíme. No, poďme sa pohrať s truhlicou, takže myslím, že Jubilost je najlepší zlodej. A zbadal pascu. Aj ju zneškodnil. You can thank me now. Výborne. To je dobré. Poďme ďalej. Laboratórium. Nože, ihly, chemikálie a tak ďalej, dobre. Tak labák však. To je čo, trolia noha? Či ruka? Hej. Teda, viac menej. Denník, to môže byť zaujímavé čítanie. Na denníku je symbol B a potom I a I. Ak B je Bartolomej, tak čo je potom I a I? No, nevyzerá ten denník najlepšie. V skratke, Bartolomej chytil trola Dimvita a študuje, ako regeneruje a zistil, že v podstate nič mu neubližuje. A dokonca neexistuje u nich niečo ako prach bolesti. A pokiaľ sa vyhnú kontaktu s ohňom alebo kyselinou, tak v horizonte niekoľkých dní sa im rany hoja. No len pár dní na toho Dimvit kvalitne uhryzol. Potom prišiel na to, že keď mu ureže naraz tri končatiny, tak to začína byť veľmi pomalé. Aha. Aj takže to I a I znamená nezraniteľný a neporaziteľný. No, výborné. Takže proste robil pokusy na troloch s regeneráciou. All according to plan. Ktorú možno trochu precenil. Chrám rúží. Ďalšia z knižiek do zbierky. Aha, ďalšia truhlička. Ehe. In due time. Dobre. A tu je ten Dimvit.
vychudnutý troll. Čiže robil na ňom pokusy. Zabite ma, dosť to bolí. A teraz prišiel Delgado. A hovorí o tej vzorke z toho trola, čo sme vonku zabili, že to bolo jednoduchšie, ako si myslel. Je to jednoduché kúzlo ochrany proti ohňu, ktoré vie akýkoľvek čarodej začarovať. A nezvykle bolo len to, ako bolo to kúzlo aplikované. A nebolo určite čarované ľudskou rukou. Bolo to urobené nejakým artefaktom, ktorý umožňuje vyrábať ohňuzdorných trolov v obrovských číslach, v obrovských počtoch. A je to dosť zlá správa. Čiže musí vyrobiť kyselinové pasce. A podľa neho, keď sa troli týmto spôsobom organizujú, tak musí ich riadiť z pozadia nejaká vyššia inteligencia. A ak to je ten prípad, tak zoznam potenciálnych cieľov, ktoré majú takú moc, je krátky. Sľubujem vám odmenu. Ale sľúbil som vám odmenu, tak tu máte, prosím, tento čarovný prútik kyselinových šípov. Obávam sa, že ich budem čoskoro potrebovať. Prosím ťa, objasni mi, čo robí ten troll v tej tvojej klietke. Á, tak to je najväčší projekt mojej kariéry. Čiže má ho vraj legálne a tak ďalej. Valéria poznamenala, že na nešťastie je v práve, že nie je to zakázané. Čo s ním? Pravda je, že zatiaľ si ho asi nechcem nasrať. Povedzme takto. Však can't forbid to nie je celkom, tak mohol by som to zakázať, no len mi to teda... Aspoň mu poviem, čo si o tom myslím. Ako mohol by som aj toto, ale... No dobre, urobil by som takú vec. Hops. Zisti viac o troloch. Čiže kto je za tým zistiť? Bude zaujímavé. Celkom.
Ešte by sme mohli od neho skúsiť niečo kúpiť, len neviem, či máme na to peniaze. On mal taký protitrolný náhrdelník, toto. Len teda vidím, že tá cena je dosť nechutná. Ale tak máme nejakú korisť aspoň. To sú už tie jeho veci, s tými by som ho nemal oboznamovať. A teda mohli by sme toto skúsiť. To by proti trolom mohlo pomôcť a špeciálne teda tu na týpek by mohol si s tým výjsť. Vzhľadom na to, že sa hrnie do boja, ale nemá nejaké veľké, nejakú významnú zbroj. Tak. Takže mu to dáme. No, to by sme mali. A prečo to má zrazu určené? Ale dobre. A čo je toto? Aha, to je tiež dobré. Inak to brnenie má také na nič. Nemá brnenia, chalan. Takú plus jednotku, plus dvojku koženicu keby mal. Má toto plus jedna, ale to sa nám neoplatí kupovať. Dobre, myslím, že stačí. Sice ešte by som vedel, no nejaké veci možno popredať, ale... That is not far. Nie som spokojný s tým, že sa mi... Takže toho trola nie je také jednoduché pustiť alebo humánne zabiť. Neviem, či by potom ešte predával totiž. No a mohli by sme sa vybrať preč. Čiže vyspatí sme, len mierne použitý bojom, ale aj to len jedným bojom. Takže by sme mohli sa vrátiť a pokračovať v prieskume tých južných končín. No a môžeme pokračovať ďalej. Ja by som ešte využil čas, ktorý mám do konca Tristianovho questu. Tristianovho eventu. A musíme sa vrátiť do 9. Čiže máme 7 hodín 4. arodu. Čiže máme zhruba 5-5,5 dňa. A išiel by som niekde do týchto oblastí vzdialených, jednak to trošku premapovať a ďalej sa uvidí. Takže toto je 12 hodín. Ono je to kúsok, ale je to strašne ďaleko, lebo je to vlastne akože zlý terén.
Aha, koboldí kemp. No, je stále 4. a sme na tom relatívne dobre, aj keď už ideme skoro celý deň. Vlastne odtiaľ to sme koľko? 15 hodín. A máme to domov asi deň. A to je trošku problém, keď sa nad tým zamyslíte, ale išli by sme sem do koboldieho kempu. Čo je malá čistinka v lese, na ktorej kto si postavil kemp. A počujeme tam syčivé jazyky v nezrozumiteľnom jazyku. No poďme na to. Toto je dôležitá rada, keď neviete, čo so sebou sejvnite. Takže našli sme stádo koboldov a zjavne nie sú nejaký nebezpečný alebo agresívny, alebo ako to povedať, ale proste ako nás zbadali, vyskočili a zhromaždili sa okolo nás, preskakujúc jeden cez druhého a jeden na druhého, mrmľúc niečo vo svojom jazyku. Jeden kobold vystúpil z celého toho davu, ktorý je má trošku svetlejšie šupiny od svojich kolegov a vyzerá byť extrémne starý. Jeho koža je suchá a bez života a zjavne o nejaké šupiny prišiel už pred dlhým časom. Je na ňom niečo zaujímavé. Vyzerá byť pokojný, vyžaruje sebadôveru a vyzerá rozumne. Jubilostovi sa to v podstate veľmi nepáči, pretože s nimi má skúsenosti, že sú to šikovní zlodeji. Takže v podstate nás privítal. No, dobre, čau. Takže ďalej na mňa čumí. Kobodi ľudia. Láska? No, výborné. Tartuk kráľ hľadať. To je akože serč. Tartuk? Aké známe meno. Povedz mi, poznáš príbeh mena Sudscale? Sudscale, zlí nie kamaráti. Dobre, tak si to trošku ujasníme. Nič. Ako tomu mám rozumieť? Tartuk sa má rád s trolmi a hľadajú koboldi Tartuka? Čiže, áno. Koboldi hľadajú svojho kráľa Tartuka, ktorý kamsi zmizol a nejakým spôsobom sa spriahol s nejakými trolmi. Toto inak dáva celkom význam, keďže Tartu, čo sám je, povedzme, že mág. A
Troli sú magicky pozmenení. Áno, presne tak, Tartuk je ten purpurový bastard. Prečo hľadáte Tartuka? Čiže poslať ich niekam do oného. No, do Hodagovho oného by som ich zasa si úplne neposielal. Aj keď kto vie. A proste pošlem ich do preču. Takže som ich vlastne poslal náhodným smerom. No. A tak trošku si to tu pozrime. Vôbec nie je zlé. By som tak povedal, že toto nie je náhodná lokácia. Tak si to tu prejdime celé. Aha, bylinky. A Christian nám povýšil. In due time. Interesting. Ah. Bylinky. To sa oplatilo celkom. Takže na rozdiel od kopy iných lokácií sem sa reálne oplatilo ísť. A tak toto zase nie je náhodná lokácia, že áno. Možno by tu stálo za to si aj schrupnúť. V každom prípade by som mohol povýšiť Tristiana. Takže poďme na to. Tak, povedal by som, že samozrejme zostaneme pri klerikovi. Tie jeho hlavné veci sú samozrejme religion, nature a dal by som mu do arkány určite. A buď perception alebo persuasion. A povedzme takto. A všeličo by sa dalo, buď napríklad spell focus, alebo combat casting.
ale možno by som mu dal spell focus a že by evokáciu. Myslím, že môže byť evokácia. Potom mu dáme napríklad combat casting a tak ďalej, ale toto myslím, že môže byť. A vlastne evokácia, tam čo patrí? Tam patrí všeličo. Pozrieme, čo mu pribudlo. Takže Fireball, tak to samozrejme to sa výrazným spôsobom hodí. A čo ja viem, mohli by sme dať napríklad niečo ako máme tu dvoch. Ten tretí level, neviem, či som vôbec Harimovi, no jasne, Harim nemá kúzla tretieho levelu odpamätané, tak určite Dispel Magic je fajn, určite lepšie ako Rage, hej. A čo sa týka tohoto, tak by som mu dal napríklad Prayer by bol fajn. Povedzme, že odstrániť jed. Nie odstrániť, spomaliť jed. A tu by sme dali, že odolať energii. Čiže také základné hromadné ochranné kúzla. A nejaké liečenie, ono v podstate teraz tu nemáme nemrtvú elfku, takže nemusíme veľmi vymýšľať a všetko z tohoto sa dá konvertovať na liečenie, čiže nemusíme dávať toto, ale môžeme dať napríklad prayer, čo je dosť výrazné kúzlo. A je menšia pravdepodobnosť, že padne trpaslík, ako že padne tento chalanisko. Tak by som povedal, že ten prayer a tuná. No, tak to je dosť otázne, ale v podstate tiež. Však, keď sa dá všetko konvertovať na liečenie, je to skoro jedno. Keď už teda pridelujeme kúzla do slotov, tak by sme pozreli tu na, čo má tento týpek. No, to nestojí za veľa. A možno by sme ešte tu na Ekundajovi vymenili kúzlo za niečo užitočnejšie, napríklad za zamotanie. A spať teraz nejdeme, spať budeme onedlho. Tak keď si to situácia vyžiada. Takže sme vlastne skončili a môžeme sa vybrať ďalej. No, kam sa mi nechce, to je toto, ale chcel by som sa dostať sem, takže možno najlepšie by bolo vrátiť sa naspäť na križovatku. Prečo sa toto nezmazalo, keď sme tam boli? A mohli by sme takto sa vybrať. No ja by som ich naozaj nechal oddychnúť. A toto je celkom dobré rozdelenie. Akurát možno by som vymenil onion soup za napríklad haggis. Aby aj trpaslík mal radosť.
Oh, I lost a button. Thus the inevitable end of the world is seen even in the littlest of things. Hodiny trvalo, to vôbec nie je zlé. A pokračujeme teda na tú troliu čistinku. Aha, to nie je tak priamo. No dobre, takže takto. A teraz. Aha, knižočka. Takže na mieste sme zbadali stopy brutálnej trolej hostiny. Sú tam proste kosti rozhádzané, stopy velikánskych nôh, stromy doškriabané od pazúrov a na halúziach sú napichané lebky ľudí a zvierat. Ako staré, tak aj nové, to znamená, že asi tam teda chodia častejšie. Trolie stopy vedú von z toho plácku, ale dá sa povedať, že troli tam bývajú často. Ekundajo sa väčšinou netvári nejako výrazne, ale momentálne sa zatváril znechutene. Môžeme vidieť bolesť, ktorú cítil, keď sa pozrel na zbytky trolej hostiny. Oni sa vrátia, musíme ich prepadnúť. Harim prešiel rukou ponad lebky, so smutným úsmevom na tvári, pomaly potriasol hlavou. Striaslo ma od predstavy, čo si asi tak myslí. Inak ten Harim je taký zvláštny, lebo on není zlý chalanisko, ale teda ako otravný je riadne. Takže počkáme. Troli si naozaj dali na čas. Slnko stúpalo vyššie a vyššie, ale nič sme nepočuli okrem bzučania hmyzu a spevu vtákov. Ekundajo zmrzol, držiac svoj luk a čumiac do lesa. Bolo na ňom jasne vidieť, že čaká, kedy sa troli vrátia a je rozhodnutý ich všetkých zlikvidovať. Neproduktívne čakanie nás začalo otravovať. Ja by som tak povedal, že keby sme si to savili pred týmto, čo som teda aj urobil, tak vlastne nedočkáte sa, hej. Môžete si to vyskúšať, podľa toho, koľko čakáte, uplynie rôzne veľa času a dostanete rôzne počty bodov, alebo dokonca aj nejaké tie cestovné dávky, tie racióny. Ale keď si to vyexperimentujete a je to konzistentné, teda vždy rovnaké, tak keď sa to vykašlete hneď po prvom čakaní, tak dostanete najväčšiu odmenu. A to konkrétne tých 540 bodov. Stále sa môžu vrátiť, hovorí Ekundajo, zľahka rozčarovaný, ale nedohadoval sa. Vzhľadom na to, že vyhľadať ich môže byť užitočnejšie, ako na nich čakať do nekonečna. Kto vie, ako často sa sem vlastne vracajú, mohli by sme čakať dni alebo týždne. Takže nechceli sme už míňať ďalší čas a opustili sme ten plácek. Dobre, v tú ránu sme teda hotoví s týmto miestom a ešte tu máme Monster Den, hniezdo alebo brloch príšery alebo nora alebo také niečo. Môžeme sa ísť pozrieť aj tam. Asi by som to aj saveol. A už máme 6. a rodu, tak pomaly bude treba myslieť na cestu naspäť. Aha, to nie je priamo.
už je večer 6. To znamená, že tá cesta naspäť je tým aktuálnejšia. Chceme. Takže ja by som na to išiel tak, že by som ich zneviditeľnil. A tu vyzerajú byť nejaké batožinky, tak by som ich prehľadal. A mám nepríjemný pocit, že nejaká obluda bude niekde vonku. Asi by som ešte zmenil formáciu, lebo tu z neznámych príčin je vpredu jeden z najzraniteľnejších klerikov. U ktorého je úplne nevhodné, aby išiel dopredu. 3 cesty. All according to plan. Aha, mŕtvolá. A aj vyverná. Preč. Vyverná to je vlastne menší drák. Takže ak chceme s týmto niečo urobiť, tak potom nasledovne, že požehnať. Ďalej by som načaroval brnenia na tých, čo brnenia majú. I will protect. Yes. I am prepared. Ona Adayana. Ha, I reach it. Potom nejaká modlitba by sa hodila. Nejaká ochrana pred zlom a pred jedom. Tak. A teraz by som sa už dal do pohybu, až kým ho nezbadáme. Tak, a začal by som s takými vecami, že studied target, something bothering you? Fireball a bone shaker. A Bone Shaker by mohol v ďalšom kroku načarovať aj tento týpek. And we'll be lost. Dawnflower. Grant me strength. A máme to za sebou, ani to až tak nebolelo. Prehľadáme najprv tieto mŕtvolky. Zaujímavé, lúk nejaký výborný tam bol. To bol asi nejaký mág. No a môžeme pokračovať v prieskume mŕtvolky. Mesko. Len koška sa nepodarila. Dobre, nevadí. Nemôžeme byť veľmi nároční na tomto leveli.
Zaujímavé je, že teda v podstate celkom úspešný boj za nami. Tak. Magritium Turinos. Ono aj tento vie liečiť, takže môžeme... Magritium Turinos. A to sám seba lieči? To čo je za hovadinu? Nevadí. Share your troubles. Magritium Turinos. Magritium Turinos. Magritium Turinos. Dobre. Takže máme. Nazvime to, že nakúpené. Nevyzerá to, že by sa do tej jaskyne dalo ísť. Hej, nevyzerá. Tak ešte zvyšok toho areáliku si prehľadáme. That is not far. Že tu je ďalšia cesta von. Aha. As it should be. A ešte tu sme neboli. No, výborne. A môžeme ísť v podstate preč. A vlastne ešte pred odchodom sa môžeme naučiť ten recept, čo sme našli. Sušené klobásky. A je to... A môžeme ísť asi už naspäť do hlavného mesta. Do toho 9. by sme to mohli akurát stihnúť. Čiže máme 6. večer, 7. 8. večer a tipujem, že jedno spanie cestou. Takže potiaľ to je to koľko? 14 hodín? Ja by som to išiel per partes, pretože oni môžu byť každú chvíľu unavení. Moja skúsenosť hovorí, že je lepšie nenechať ich príliš unaviť. A už sú. Áno, jasne, beze všeho. A keďže nejdeme bojovať, tak môžeme to takto vyriešiť. I love to watch your wolf playing. That animal is full of dignity and nobility. It's just an animal. All an animal knows is loyalty to its pack. The rest is just human invention. No to teda nie je pravda. No a mali by sme to už dať v celkom rozumnom čase domov. Iha.
Takže pri ohníku stál kobold v obnosenom elfskom plášti. Na vzdialenej strane čistinky traja obrovský troli. Sranda, takže čo? Na čo sa pozrieme? Stealth a nature. Dobre. Hanba. Troli z babelci patetický. Plamene nie sú strašné. Zapálil si ruky a vysvetľoval trolom, že plamene sú úplne OK. No skúsim ja. Čiže o čo ide? Takže kobold obviňoval trolov zo zbabelosti. Opakoval niekoľkokrát slovo hargulka. Za každým troli hlbšie a hlbšie zvesili hlavy. Muselo to byť meno dôležitého trola. Nakoniec jeden z trolov nabral odvahu a vykročil k ohňu. Nevieme si predstaviť lepší moment na prepadnutie. Takže hodili sme kameň po koboldovi. Čiže zabránil som koboldovi čarovať, ale troli priamo vleteli do boja. No, tak toto bude zaujímavé, takže poďme na to takto, že tu na náš kamarát dá požehnanie. Ja sa pustím do najzaujímavejšieho trola. Trpoš si na seba hodí brnenie. Ty si hodíš na seba toto. Ty si hodíš na seba štít a ideme na to. Zatiaľ som tuším žiadneho nezasiahol. Zaujímavé. Tento by mohol dostať kyselinovú sprašku rovno. Tam nejaký taký, čo ide k zemi každú chvíľu? Ani nie, ale... Je. Ďalší žeravý kandidát. Výborne, takže sme ich celkom úspešne zlikvidovali. Takže troli majú lídra, ktorý sa volá Hargulka. Dobre, tak to tu prehľadajme trošku. Cloak of Resistance +2.
Takže môžeme zase niekomu vymeniť nádobíčko. Dobre, Tristian má... Toto je vlastne plus 2 a plus 4. Ona je dosť obrnená, ja mám plus 1. Aj tento má plus 1. Aj on má plus 1. Kto má najslabšie savey? No Ekundajo. Tak Ekundajovi dáme plus 2 pláštik. Tak, dobre, aspoň takto. Takže toto máme za sebou. Aj nejakú korisť ďalšiu. A môžeme... Aha, ešte tu je dačo. Potraviny. A čo je toto? Zjavne prehľadať túto oblasť sa celkom oplatí. Čiže toto nie je obyčajná random encounter oblasť, toto je taká trošku vylepšená. All according to plan. Follow my lead. Kráve zvyšky trolej hostiny. No dobre. Tak ešte môžeme doliečiť trpoša. Magritium Turinos. Aj trpoš sám seba ešte môže. A ako je na tom tu na zver? To tak ľahko nezistíme, to musíme takto. No dosť zle. Takže aj toho by sme mali doliečiť. Oh, sorry. Was lost. Confide in me. Magritium Turinos. Fajn, no a poďme teda ďalej domov. Ono domov prídeme LTT, aby sme stihli. Aj, no čo už, tak skúsime. Ako zase, každá zrážka je síce zdržanie, ale čo to je? Hodak, panečku. Tak to nie, toto bude drsné. Modlitba. I am prepared. Požehnanie. Dúfam, že je len jeden. Brnenie. Ten ani nemá už brnenie. No nič. Tak nakoniec to nebolo také strašné s tým hodagom.
Ja som o hodogoch počul samé strašné veci, tak preto som sa tak bál, že ako toto dopadne. Ale zjavne to nebolo až také zlé. Že okolo 4. po obede by sme mohli byť doma. To už vydržíme. Jasne. A poďme najprv do obchodov popredať, čo máme. No, to ti veríme, že si tired. Takže poďme k Verdelovi. A je mu také tie, nazvime to, že drobnosti. Typu prstenie. Šutre. Toto je určite zaujímavý look. Veľmi zaujímavý. Perla. Prsteň. Šutre. Diamantový prach potrebujeme, ďalšie šutríky. Chlast. Fajn, myslím, že to by mu aj stačilo. A keby mal niečo, čo produkuje kyselinu, čo asi nebude mať, to by bolo veľmi fajn. Ale to máme smolu. Čo sa týka inventáru, tak je tu ten perfektný luk, ktorý fakt vyzerá špičkovo. Čiže kritický zásah má krát 4 až. Zaujímavá zbraň. Čo je to The Look of the Draw? Aha, jasne. Ako nie je to až taký výnimočný look? Ale pravdou zostáva... Nie, zvieratko je nejaké... prechorené. Pravdou zostáva, že tento je asi lepší, ale mohli by sme ho dať tu na týpkovi. A predať tento. A predať Hasufovi teraz. Toto je kyselinový flail, akurát, že je ťažký. To znamená, že trpoš by musel ísť bez štítu. A to je trošku zlé, no. Tu by veľa vecí stálo za hriech, pravdu povediac. Ale vo všeobecnosti sa musíme asi uspokojiť s niečím takým, že
predáme lúk, predáme túto strednú zbroj a síce to by nemuselo byť také zlé, uvidíme, tento plášť môžeme predať, takých sa nachádzajú spústy. A nejakú koženú alebo takú nejakú podobnú zbroj. Toto by bolo zaujímavé pre Ekundaja. Lebo on má vlastne obyčajnú koženicu zatiaľ. No ale zatiaľ to necháme tak. On by vlastne mohol byť spôsobilý nosiť aj túto. Čiže až takéto výhodné pre neho nie je, lebo tam je veľký postih na bonuse za obratnosť. Takže toto môžeme predať a pozrieť sa po nejakej, kde sú bonusy za obratnosť lepšie. Tu je do 4 bonus. Tu je do 6 a tu je tiež do 6. Takže je to také, že uvidíme. Zatiaľ aj takto ako peňazí. No, mali by sme, ale nebudem to riskovať. A ešte v rámci návratu by sme mohli pozrieť, či sladké zuby už dokončili svoj job. Nedokončili, nie sú doma. A to je básnička od Kalike, tak si ju môžeme rovno zobrať. A môžeme sa ísť venovať vládnutiu. Žena. Rolnícka žena. No čo to potrebuješ? Pred dvomi dňami môj syn Tyk kam si odbehol a odtedy sme ho nenašli. Kde by mohol byť? Predpokladá, že ho mohla uniesť bosorka. Čiže tá, od ktorej sme mali tie pierka pre tú nymfu asi zohnať. Vraj sa premieňa na čierneho havrana a tak ďalej. Miznú tu ľudia často? Áno. Dobre, skúsim ho nájsť. O, to sa oplatilo. Dobre. No a v rámci toho by sme mohli pozrieť, že ako sme na tom s ostatnými záležitosťami. Takže Kristianovi sa podarilo ukecať toho craftsmana. To je super.
Aj to je super a už sa tu blížime aj s komunitou, aj s armádou, aj s ekonómiou, aj s božstvom k 20-ke, čo je myslím tá hodnota, pri ktorej sú povyšovacie eventy. O 4 dní by toto malo byť jasné. A tu máme tú baňu. Keby to nestálo stovku, tak by som sa do toho fakt pustil. Tie zvyšné veci, to je také, že zatiaľ to za to nestojí, no toto je viac menej to isté. A eventy žiadne, buďme radi, lebo týmto pádom sa nám môže podariť od seba izolovať niekoľko kolečiek eventov, aby nám neinterferovali. Takže ja by som urobil teraz veľkého sejva trónno-miestnosťového. Ešte si pozrime toto. Takže máme tu ten job so strateným deckom. Čiže mali by sme ísť pozrieť tú Swamp Witch. A inak tu vlastne nie je nič tak úplne nové. Až na to, že toto sa nám doplnilo. Dobre. Takže môžeme si urobiť veľkého sejva. Tie veľké sejvy v poslednej dobe máme stále v trónnej miestnosti, čo je obdivuhodné. A vzhľadom na to, že určite je neskoro večer, tak sa môžeme ísť vyspať do ďalšieho dňa.